Keď každodenne sledujeme srdcervúcu ľudskú tragédiu na Ukrajine, ešte viac si uvedomujeme, aká dôležitá a zároveň krehká je sloboda. Sloboda, ktorá nám umožňuje chrániť dôstojnosť každého ľudského života od počatia po prirodzenú smrť. My slobodu máme, no život tých najzraniteľnejších stále nechránime bezvýhradne ako ten najväčší dar. Urobme spoločne všetko preto, aby sa to zmenilo. Vážme si našu slobodu a nakladajme s ňou zodpovedne. Každý ľudský život má nevyčísliteľnú hodnotu už od momentu počatia.